Kamaráti, ahojte, ja som Maťok Ja som Alec. a spoločne s Rádiom Lumen a kresťanskou streamovacou platformou Filmana Vám chceme ukázať filmy, ktoré vedú pravým hodnotám. Čo si predstavujeme pod pojmom slovenské filmy? Filmy, kde hlavná postava hoduje alkoholu, ale je tlačený aj z televíznych obrazoviek, médií a verejného priestoru. Vďaka Bohu existujú filmy, ktoré sa snažia naopak poukazovať na práve ľudské hodnoty, ktoré u diváka vytvárajú otázky, sa čím sa vlastne ženieme a čo je tá práva hodnota nášho života. Jednej mojej známej s nemilným presvedčením lekári tesne pred pôrodom oznámili, že ich dieťa sa narodí s Downovým syndromom a či si pôrod nechcú rozmyslieť. Ich viera bola veľká, ani na chvíľu ich nenapadlo rozmýšľať nad potratom. Na Filmane sa nachádza skvelý film s názvom Niečo naviac, ktorý nás tucne do problematiky, ktorú som už načrtol. Hlavná postava Dorotka nám vo filme predstavuje svoju autentickú radosť z obyčajných vecí a nabudí v nás otázkou za čím, akým spôsobom sa naháňame my. O tomto filme, ale aj iných slovenských hraných či dokumentárnych vám povie môj kolega Maťo v rozhovore s Dominikom. A to isté si rozmýšľa aj Dorotka, čím chce byť. Kamaráti, v dnešnej epizóde o slovenských filmoch sa budem rozprávať s mojím veľmi dobrým kamarátom, kolegom z nášho štúdia a sám o sebe hovorí, že je obrázkar, lebo je fotograf a kameraman, priatelia. A Dominik Sepp. Dominik, vítaj v našej krásnej rubrike, o ktorej sa rozprávame o filmoch, ktoré poznášajú telo a ducha. Ahoj Mate, tak v prvom rade vďaka za pozvanie a budem sa ti snažiť stručne odpovedať na to, čo sa pýtaš. Nemusíš byť stručný. A keď nebudem stručný, tak sa to povystriháva. Tak môj príbeh v podstate ako človeka, čo sa motá okolo tejto audiovizuálnej oblasti, tak začalo to tak, že som veľmi rád vždy fotil. Klasika, že kvetinky, rodinné dovolenky, makro, to bolo super, keď bolo čo najväčšie makro. Všetci sme v podstate začínali nejako podobne možno, ako nejaký tvorcovia obrazu. A prečo si hovorím možno, že obrázkár, ale mám to tak rád, lebo asi v dnešnej dobe sa nedefinujem len ako proste, že kameraman, aj keď som študoval kameramanskú tvorbu na filmovej fakulte. A teda ten film som prvé roky života nejako aj televíziu pracovne riešil a tak. Ale vždy tá fotografia, tá fotka bola pre mňa taká inšpiratívnejšia, možno hlbšia v niečom. Skrátka akoby ten statický obraz, to som nikdy neprestal mať rád a posledné roky aj pracovne sa fotke vlastne venujem o niečo viac. A preto si asi hovorím obrázkar, že mám rád akoby, že obraz ako taký a nikdy ma zatiaľ neprestal fascinovať, no, veľmi to mám rád. Ale predsa len tá fotka je asi o tom, že vlastne, aspoň ja si to tak hovorím, že zachytávaš, že jedinečný okamih, ktorý je vlastne, že úplne, že stotina vlastne ako keby, že času v tom priestore a film, alebo teda video, audiovizuálna nejaká tvorba je už v nejakom slede udalostí, ako keby. To rozprávanie cez fotku, cez fotografiu je iné samozrejme ako filmové, ale musím povedať, že to štúdium kameramanskej tvorby mi veľmi aj ako fotografovi pomohlo rozmýšľať nad situáciami, ktoré vlastne akože chceš zmraziť, ak si ty povedal, a zachytiť ich v tom jedinečnom neopakovateľnom okamihu. Hej, to je niečo, čo je úžasné a nerozmýšľam možno nad tým takto, že v rýchlosti uzavierky, ale je to proste, že super pocit zachovať niečo, čo sa už nikdy nezopakuje, pokiaľ sa bavíme o nejakej reportážnej fotke napríklad, alebo tak. Ja to mám niekedy tak spojené, že trošku ako keby vnímam tú audiovizuálnu tvorbu, alebo teda vizuálnu tvorbu ako taká, pre mňa je to až že modlitba niekedy, že takéto až akože duchovné spojenie pri tom mám. Nachádzaš niečo podobné aj ty v tom, alebo vieš týmto spôsobom možno nejak evangelizovať alebo hovoriť o Bohu práve tak, že sa vizuálne vyjadríš? Možno také dva pohľady mám na to. Prvý, čo mi napadá, je, že keď veľmi rád fotím ľudí, aj reportážne, pri nejakej aktivite, to je jedno, či to je nejaký rozhovor, alebo proste nejaké podujatie, alebo niečo. A teraz ja ako fotograf sa snažím napríklad na toho človeka pozerať akože bez ohľadu na to, že či je to môj nejaký kamarát, alebo je to nejaký cudzí človek, ktorého vidím prvýkrát v živote. Pozerať ako na jedinečnú akože tú bytosť nejakú, v ktorej je ten otlačok Boha
a snažím sa ho ukázať, nechcem povedať, že najkrajšieho, aký je, iba nejako esteticky, ale že to najlepšie z neho vytiahnuť von. Toto je podľa mňa to pekné na tom, že tam môže sa zastaviť úplne a akoby hľadať a nazrieť až na ten odtlačok Boha v tom človeku, neviem, tak by som to možno povedal. To samotná fotka alebo video alebo film častokrát za sebou skrývajú oveľa väčšiu tú hĺbku, ako možno človek vidí na obraze. A jeden z filmov na Filmane hovorí aj o príbehu Dorotky s Downovým syndromom a je to film Niečo naviac, ktorý krásne hovorí o tom, že ide ako keby že za tie problémy a ide na tú hlbinu. A častokrát tie príbehy menia oveľa viac tých tvorcov niekedy, ako tých ľudí, ktorým to podávam. Ja to mám na vlastnej skúsenosti určite, keď som v Iraku alebo v Sýrii a vytváral tam nejaké filmy, ktoré ako keby že mňa oveľa viac zmenili ten proces tvorby ako tohto celého. A ako sa možno ty pozeráš na tento fakt toho, že teba ako tvorcu to niekedy môže oveľa viac zmeniť a možno aj v kontexte toho filmu Niečo naviac, ktorý si môžu ľudia pozrieť na Filmane? Ďakujem, Mateo, za skvelú otázku. V podstate úplne súhlasím s tým, čo si povedal a pre mňa ako tvorcu je to úžasné, že nejde, že mňa nemení vo finále ten jeden obrázok alebo to nejaké jedno dielko, ale ten proces, ktorým si prejdem s tými ľuďmi, s ktorými to vytváram, že či je to za kamerou, za foťakom a pred kamerou. Na obidvoch tých stranách sa deje proste akože dialog, ktorý akože ťa potom posúva v živote niekam ďalej. Keď si hovoríme spolu o filme Niečo naviac, ktorý na Filmane si môžu diváci pozrieť, tak mám k nemu taký osobitý vzťah možno, pretože Dorotku od malička, dá sa povedať, poznám z nedeľných bohoslúžieb. Svätý omši, kam sme spolu chodievali ešte do UPCčka, naše obidve rodiny. A určite som sa na ten film tým pádom pozeral ešte možno inak ako divák, ktorý ju nepozná osobne. A ten film sa mi veľmi páči a ten príbeh je vyrozprávaný veľmi citlivo a zároveň neukazuje iba na jednu nejakú problematiku, nejakú tému toho Downovho syndromu, ktorého teda hlavná protagonistka Dorotka je nositeľom, že má Downov syndrom, ale ukazuje o mnoho širšie súvislosti, hlavne akože súvislosti tých vzťahov rodinných, potom akože spoločenských. A tento film ma veľmi, veľmi oslovil a vždy si ho rád pozriem a určite to nie je film, ktorý si človek pozrie raz a už nemusí, ale dá sa k nemu vrácať. Je to také podľa mňa, že nadčasové dielo. Mne sa tak zdá, že niekedy my kresťania máme takú výhodu v tom, že možno práve pri takejto dokumentárnej tvorbe, že sme v nejakých spôsoboch takí akože citlivejší na isté témy a že aj ten akože téma či už Downovho syndromu alebo akékoľvek tie psychické choroby, tak má presah do ako keby že celého sveta, ale je tam stále nejaký, mám pocit, taký ten leitmotiv toho, že tá viera ťa dokáže nejakým spôsobom ako keby že držať pri zemi a vďaka nej dokážeš prekonať možno veci, ktoré sú pre teba veľmi náročné. Vieš nám možno povedať nejaký taký z tých najsilnejších momentov, ktorý pre teba možno v tomto filme ti tak najviac zarezonoval? Veľmi sa mi páči akoby to, že je to z môjho pohľadu nadčasový film, v zmysle, že aj keď už bol tvorený pred pár rokmi, tak opäť znova, keď som si ho posledné týždne pripomínal a pozeral, tak nie je to len akoby príbeh jednoho dievčaťa s Downovým syndromom, ale je to príbeh vzťahov a celej rodiny a širších súvislostí. A ako spoločnosť stále ešte nie sme úplne citlivení, by som povedal, na túto tému. A oni bez váhania ju Dorotku prijali a vychovávajú ju aj v duchu evanjelia, ale hlavne by som povedal, že tam cíti neskutočnú lásku, obetu a porozumenie. A čo je za mňa super na tom filme je, že tam je strašne veľa rôznych scén, takých akože
obrazovo a obsahovo zaujímavých a zábavných. Je tam veľmi veľa humoru a nie je to ten taký ťaživý dokument, z ktorého máte iba zimriavky a možno nejaký ťaživý pocit na konci, ale veľmi veľa sa človek nasmeje, ja som si aj poplakal. A to nielen preto, že Dorotku možno, že osobne poznám a ich rodinu, ale ozaj Paľo Kadlečík rozpráva ten príbeh aj prostredníctvom kamery a jednotlivých scén, aj prostredníctvom tej vnútornej dramaturgie s takou určitou ľahkosťou. A tí protagonisti ako Dorotkina mamina, Dorotkin otec a ostatní tomu rozprávaniu pomáhajú a tú ľahkosť je tam cíti od začiatku až do konca. A Dorotka, takým hlavným leitmotívom podľa mňa toho príbehu je, že Dorotka chce byť herečkou. A je to strašne zlaté, lebo proste v tom filme má, myslím, že 13 rokov. A ešte je to v podstate stále dieťa s tými svojimi proste radosťami a starostiami, ktoré prežíva a ktoré prežívajú jej blízky s ňou. A je to vlastne vystavané tak, že je to príbeh nácviku divadla, kde ona teda hovorí pomimo, že ako túži byť herečkou a tak. A na konci vlastne vyvrcholením toho celého príbehu, toho rozprávania o Dorotke a jej rodine je vlastne premiéra, predstavenie divadla Dúhadla, ktoré sa venuje práve deťom a ľuďom s Downovým syndrómom. A toto je akoby taká hlavná línia a do toho je veľmi veľa takých rôznych historiek a krátkych skečov vsunutých, ktoré, ako som už spomínal, sú veľmi často akože úsmevné, zábavné. Veľmi dobrá scéna, to je podľa mňa taká nosná mimo toho nácviku divadla a akoby toho, že chce byť herečkou, tak je to taká scéna, že basketbal na sídlisku. Oni bývajú, teda rodina býva na Petržalskom sídlisku a teraz vidíme, ako Dorotka sa trápi tam aj s tými svojimi fyzickými predispozíciami, ako v dobrom slova zmysle sa trošku trápi s tou basketbalovou loptou, ako hádže a nedarí sa je to proste akože trafiť. Vzadu je taká scenéria Bratislavy a ona už potom po takých pár hodoch, že nevládzem, je taká akože tam tak akože dýchči. No ale potom proste prídu ďalší borci zo sídliska, chlapci a začnú hrať spolu proste basketbal. Je tam Dorotka predstaví frajera svojej sestry staršej, predstaví ho, že toto je Kubo Horvát, je to frajer mojej sestry, takým tým jej jazykom. Kubo Horvát iba ako tak ticho pritakáva, pozerá a potom on ako taký akože líder tej situácie ide s tými deckami hrať basketbal a hrajú teda akoby, že zdravé deti zo sídliska aj spolu s Dorotkou a je tam pár vtipných momentov, kedy Dorotka vidno, že je súťaživá a strašne chce vyhrať a tak. A táto celá scéna končí, alebo neviem, či končí, alebo predtým, ale to je skrátka, no ešte je tam taká vsúka, že Dorotka spieva štátnu hymnu Slovensku. Je to proste strašne milé. No. Neviem, že akoby, že ono to vyzerá na prípad akoby taká komická situácia, ale je tam veľký kus takej sily v tom, že aj ona je súčasť proste akože v našej spoločnosti a nie je to niekto, koho sme kedysi vyčleňovali niekde do lesa na okraj. Čiže nehovorí, že je to ťažké a robí nám sem tam radosť, ale ide to, snažíme sa, ale hovorí úplne niečo, akože čo ukazuje úplnú zmenu akože pohľadu na Downov syndrom, že ona sa zamýšľa nad tým, že nevie, čím si ju zaslúžila. Napriek tomu, že má ďalšie 4 vôdzovka zdravé deti. Akože úžasný film. Odporúčam divákom si ho pozrieť. Páči sa mi, že tak hutnejšie sme si rozobrali teda jeden film, niečo naviac, ale sú aj rôzne ďalšie a veľmi hodnotné filmy, slovenské, ktoré na Filmene si ľudia môžu pozrieť a konkrétne 2 z nich, Služobníci a Slobodní, hovoria o totalitnom režime. Máš nejaké chvíle v svojom živote, kedy zažívaš totalitu? Alebo také nejakú... Neslobodu? No, presne tak. A je to aj aktuálna téma k tomu, že je vlastne 35. výročie Nežnej revolúcie. Čiže tá nesloboda. Máš to nejak v živote? Ja podľa mňa mám veľmi dobrých ľudí okolo seba, že manželku, moje deti a rodinu. Určite zažívam niekedy, nenapadá mi, ale skôr akože, čo je horšie, ale poviem tak, že jak to je, že niekedy sa zastavím pri tom, že ako ja napríklad vytváram takú tú malú totalitu, napríklad svoje bunky, že rodiny alebo tak, že skôr nevnímam na svojom živote možno, že by som zažíval veľa neslobody v tom dennom, ale že skôr ako otec rodiny napríklad si musím dať pozor na to a určite často proste
doma sa to udeje, že v nejakých malých tých rodinných každodennostiach, že možno ja nedám dostatok slobody manželke, svojim deťom a tieto veľké príbehy, akože zobia totality napríklad, podľa mňa akože, že aj keď nemáme tu teraz ten režim, hej, ktorý našťastie teda nejakým spôsobom padol, tak zažívame aj v tých svojich akože malých bunkách, tých rodinách a tak, a že každý deň akože si my vyberáme, že na ktorú stranu akoby sa postavíme. Že vnímam toto skôr, že nielen akože je dar žiť v slobode, ale je veľmi dôležité aj dávať slobodu proste svojmu okoliu. Nejakým spôsobom si udržiavať. A udržiavať ju a pestovať ju. Že napriek tomu, že akože žijeme v slobodnej krajine, tak v tých malých bunkách často je neslobody veľmi veľa. Možno to by som k tomu povedal. Dokumentu Slobodný sa budeme trošku viac venovať v epizódke so Slavom Zrebným, ktorý je tvorcom tohto dokumentu. Ale poďme si povedať niečo k služobníkom a možno teba sa tam dotkla práve vizuálna stránka ako kameramana. Máš nejaké také momentíky, ktoré ťa chytili za tvoje vizuálne srdce? Dobre hovoríš o tom filme podľa mňa akože hneď na úvod, že služobníci hneď na prvé akože pozretie je to že silne vizuálny film a dovolím si tvrdiť, že je v rámci celej európskej kinematografie, že by sa mohol radiť tak akože špičke, že napriek teda nejakým budžetom a tak, ktoré možno niektoré krajiny majú, tak je to ozaj že film, ktorý je hodný takého toho takých prvých priečok normálne, že európskej kinematografie. A je to veľmi silne vizuálne dielo. Mne osobne je tá formálna stránka toho filmu veľmi blízka, pretože Juraj Chlpík, ktorý robil kameru, to poňal tak, že robil to pomerne dosť fotograficky. Sú tam veľmi dlhé, na dnešnú dobu možno dlhé zábery, často statické. Kamera sa samozrejme sem tam hýbe, ale pomerne málo, je to také ako premyslené. Oveľa lepšie možno prenikým aj do toho obsahu a do tých tém, čo sa tam dejú cez takúto formálnu akoby výstavbu toho filmu. Je tam zo pár scén, ktoré sú až podľa mňa takým akože kameramanským masterpieceom, že celá scéna je odsnímaná iba napríklad, že z hora, cez nejaký top shot na dvore, hej. Tam taký dvor v rámci toho semináru, kde napríklad semináristi hrajú futbal, potom tam vešajú prádlo, sú tam nejaké prechody medzi nejakými scénami a celé sa to deje iba akoby, že z vrchu. Juraj Chlpík patrí k takej špičke kameramanskej na Slovensku a je to cítiť. Čierno-biely film je častokrát možno pre diváka taký, nechcem povedať, že odpudivý, ale že začne to čierno-bielo a už čakáš, kedy príde tá farba do toho. Ako by si obhajil to, že to je čierno-biely film pred ľuďmi, ktorí sa možno toho boja, alebo že, nie že boja, ale že kokos, to bude nuda. Vieš, že... Možno by som úplne akože jednoducho to obhájil z pohľadu kameramana a tvorcu, že v zásade ty, keď vytváraš film, tá kamera ako taká má také 4 akoby, že možnosti vyjadrenia sa, akoby, že rozprávania, tá reč tej kamery a sú to také, že svetlo, pohyb, kompozícia a farba. A teraz ako náhle tú farbu dáš akože preč a vrátiš sa do tej čierno-bielej a tam oveľa viac aj ten tvorca, aj ten divák potom má možnosť vnímať akoby, že napríklad že to svetlo a kompozíciu. Že to zrazu na teba rozpráva ešte oveľa výraznejšie a môžeš sa tak dostať, akoby presne, ako som spomínal, že viac, akoby, že ešte bližšie v niečom sa dostaneš akoby, že do tých scén. A čo je ešte plne veľmi kľúčové na filme Služobníci, čo sa tam podarilo, že tá typológia postav za mňa je tam, že neskutočná, že už dlho som nevidel akoby, že v našich podmienkach tak vynikajúco akože nakastovaných ľudí. A v tej čierno-bielej zase, že ty vnímaš, ty neriešiš možno, že farbu vlasov alebo čo, ale vnímaš úplne tých črty proste. Že je to o tom, že dáš ako keby nejaký vnem preč, aby si vnímal aby si vnímal ďalšie, že proste tie pery, nos, neviem čo, účesy, akože výborné. Že podľa mňa treba akoby, že ten strach takýto, že vydržať a na konci zimomriavky budú z toho. Tá atmosféra je proste, že výborná. Dominik, ďakujem ti, že sme sa mohli spolu porozprávať trošku o slovenských filmoch, trošku ich možno rozoberať z toho kameramanského hľadiska, ako to možno obaja vnímame vizuálne. A vy, priatelia, si tieto filmy môžete pozrieť na Filmane a už sami sa ponoriť do sveta slovenského filmu.